S finálovým zápasom skončili tretie majstrovstvá sveta v hokejbale. Nás tešilo, že vo finále účinkovali aj slovenskí reprezentanti, ktorí nastúpili proti Kanade v červenom. Po bezgólovej prvej tretine sme sa na začiatku druhej dočkali ako prvý my. Brankára Duffyho z diaľky prekvapil Košťal. Avšak už o 2 minúty bolo vyrovnané, keď po vyhratom buli strieľal Davis. No ani my sme s odpoveďou dlho neváhali a už o 50 sekúnd po prihrávke jedného z našich najlepších hráčov, Tóta, prekonal po druhý raz Duffyho Demitra. Kanaďania, ktorí mali neustále výraznú prevahu, ešte pritvrdili a vytvorili si veľa dobrých možností. V ceste im ale stál výborný brankár Stano Petrík. V 17. sekunde tretej tretiny však ani on nedokázal zabrániť gólu Roberta Mentisa. Kanaďania viditeľne chceli rozhodnúť v riadnom hracom čase, ale strelecky sa im akosi nedarilo. Zaskočiť ich mohol Demitra, no ani on svoju akciu nedokončil úspešne. Trochu nám zatrnulo 33 sekúnd pred koncom, keď James Mentis mal na backende víťazný gól. Aj v predĺžení búšili Kanaďania na slovenskú bránku, ale našťastie ich tlak nebol ani raz pretavený v gól. A tak museli rozhodnúť nájazdy na brankárov. Po senzačnom zákroku Petríka v druhej sade nás do vedenia dostal Miklík. V zápäti Sandro Miňoza vyrovnal a Tóth nedal. Opäť bolo všetko otvorené. V štvrtej sade Mauro Miňoza prekonal brankára ako prvý, ale k našej radosti nezaváhal ani Pavol Demitra. A tak všetko ostalo na posledné dva nájazdy. Diváci boli po neúspechu Kailu akoby obliatí nádejou. Prianie celej haly vypočul Peter Babák a rozhodol tak, že majstrom sveta v hokejbale pre rok 1999 sa stalo Slovensko. Je možné, že Kanada hrala lepší hokejbal, ale tento raz si naši chlapci zaslúžili titul za neuveriteľnú bojovnosť.